Senti, senti da verame, senti. E volau cá. La beremea, não se fui? Stava io si sta chiudendo, no? Cioè, è anche normale, stai su qua. Dobre, teraz vidíte, máme pred sebou strom, čo je cez celú rieku, takže musíme tam zastať na ľavej strane a preniesť ho. Ako keby ho musíme obísť. Na ľavej strane zastavíme pred tým stromom. Prostočíme ho, keď budeme veľmi sa snažiť. Keby sme sa veľmi snažili, ale bez raftu. Na rafte? Nie, nie, to by, ale to by sa roztrhlo, rafta si na tom. To sú tam sukonáre a tak, keby je čistý. Ale je moc vysoko, keby je tak 15 cm vyššia voda, tak joj, tu skáčeme v pohode. Dobre, tak zabereme, aby sme tam dostali doľava. Dopredu zaberaj, dopredu! Dobre.
chceš? Na doprava ideme, hej? Doprava, doprava. Normálne na rieku zase. Tuto nám stačí ísť. Tak jasné. No jasné. Položme raz tu na zatiaľ. No musíš dať sa všetko dole. Veď tú prílbu si dať dole, ten šušťák a stiaľ si neoprieň a tak.